Dnes sme sa tu stretli s verejným ochrancom práva, prišli sme sa ho spýtať zo pár otázok. Pán Dobrovodský, prvou otázkou by som začal, že ako môžem podať sťažnosť na porušenie mojich ľudských práv? Kancelária verejného ochrancu práv prijíma podania neformálne. To znamená, môžete nám napísať mailom, listom. Nie je to ako keby ste podali oficiálnu žiadosť na orgán verejnej moci, kde musíte do pár dní proste podpis vlastnoručný doručiť. My sme kancelária neformálna. To znamená, aby sme tých ľudí pozvali, aby sa nebáli, aby sme im nerobili zbytočné prekážky, ak sa sťažujú na postup štátu, orgánu verejnej moci. Sme neformálny úrad. Aké práva chráni verejný ochranca práv? Všetky práva, ktoré sú garantované ľuďom ústavou, ale aj dohovormi, ktoré boli ratifikované napríklad Európskym dohovorom pre ľudské práva alebo inými paktami OSN. Môže ombudsman zmeniť rozhodnutie úradu alebo súdu, prípadne inej štátnej inštitúcie? To nemôže. Verejný ochranca práv nemá právo zrušiť nejaké rozhodnutie, ale často napríklad vidím v praxi, že keď konštatujem postupom orgánu porušenie práva, tak navrhnem orgánu, mohli by ste toto rozhodnutie zrušiť v správnom konaní mimo odvolacieho konania, a ten orgán často zareaguje a zoberie si k srdcu to moje odporúčanie a to rozhodnutie zruší a potom rozhodne v prospech podávateľa. Aké sú ombudsmanové najdôležitejšie úlohy? Tak predovšetkým všetko podriadiť tomu, aby právo každého jednotlivca bolo chránené. Ja využívam všetky metódy, ktoré mi umožňuje ústava, ale aj také neformálne metódy, ako apelovať na príslušný rezort, ministra, štátneho tajomníka, aby zmenili politiku a aby sme si vybudovali taký dobrý, by som povedal, ľudskoprávny štát, republiku. Môže ombudsman zasiahnuť v prípade nesprávneho konania polície? Áno, tuto to ale treba rozlišovať, ako koná policajt. Keď raz policajt je ako keby vyšetrovateľ, že vyšetruje trestný čin, tu ja ako verejný ochranca práv nemôžem mu do toho zasahovať. Ale keď policajt použije voči občanovi donúcovací prostriedok, že mu zasiahne do jeho integrity, že ho spúta, že ho zadrží a spôsobí exces sily, napríklad, že mu ublíži, vtedy je to vec pre ombudsmana a štát mi musí vysvetliť, ako došlo k zraneniu, či to zranenie nebolo spôsobené zneužitím tej fyzickej moci, lebo policajt, a to treba občanom povedať, má monopol na násilie. Jedine policajt vás môže obmedziť na slobode, ale tým, že má monopol na násilie, sa musí zodpovedať ľudskoprávne o to viac. To je koncept štátu, že sme odovzdali svoje slobody v nejakom momente, povedali štát, ty si ten náš ochranca, no ale keď niekomu dáte moc, už právni filozofovia vedeli v minulosti, že keď dáte človeku moc do rúk, má automaticky tendenciu zneužívať. A preto musí byť tento orgán pod ľudskoprávnou kontrolou. Ďakujem za vaše odpovede.